pracuješ a nenahrávaš, rozumieš ma? A poď, teraz je tam! Futbalový turnaj, aký nemá minimálne v Európe páru. Beží 10. minúta prvého polčasu. Turnaj, ktorý divákom približuje hviezdny komentátor. Jan Olách z Hriňovej s číslom 3 bude vhadzovať. Dedinský trávnik, plná tribúna. A čím je tento turnaj v Štrbe výnimočný? Do toho je zapojené celé Slovensko. 500 detí, 52 detských domov. Úžasný pocit. Je to veľká radosť. Mňa to veľmi chytilo za srdce. Samí chlapci, no vo finále aj jedno dievča. Doma máš viac kopačiek alebo lodičiek? Kopačiek. Šampionát najlepších futbalistov z detských domovov podporila aj nadácia Markíza. Čeky, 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 hej, hej, hej! Úsmech týchto detí, to je to, prečo sa to oplatí robiť. Táto futbalová horúčka je mimoriadne nákazlivá, no príjemná. A zaspávať s ňou je vraj úžasný pocit. Marek Nenčák, televízia Markíza.